Opäť som na návšteve u kreatívnej Danky Tótovej, ktorá nás dnes naučí vyrábať takéto črepničkové postavičky, alebo ako to môžeme nazvať. No, myslím, že áno. Hlavne je to krásna výzdoba do jesenných nejakých aranžmán, do nejakých tých hrantíkov, alebo aj do exteriéra, do interiéru. To som sa chcela opýtať. Čiže môže to byť aj vonku, nič sa tomu nestane? Absolútne nie. Čo tu ešte máme, čo potrebujeme? Tak keď pôjdeme na prechádzku, môžeme nejaký maxi nazbierať, alebo ešte možno na poli nájdeme nejakú slamu, alebo nejaký lišaník. Čiže tu budeme ju ozdobovať vlastne prírodnými materiálmi. Záleží na nás, či chceme si predpripraviť s tým machom tie črepníky, alebo priebehu toho navliekania, alebo teda nadrôtovania, budeme dávať ten mach. Ja si väčšinou predpripravujem, potom sa to rýchlejšie navlieka ako gorálky. Ten mach vlastne vydrží dosť dlho však? Určite áno, môže byť suchý, môže byť čerstvý, to všetko no, to lepidlo chytí tam. To je dosť pracná výroba však? Keď si predvýrobíme, tak ide to veľmi rýchlo. Nie je nejaký problém tam urobiť nejakú tú dekoráciu. Keď to máme, tak spravíme si základnú tú osnovu, čiže pevný drôt. Potrebujeme naozaj nejaké ako kostra základná, potrebujeme naozaj ten najpevnejší drôt, ktorý teda bude nám držať celkovo to teličko. To znamená, toto je hlava. Zahneme ten drôt, aby nám teda ten celý črepník držal. To tam lepíš, ten drôtik k tomu, alebo len... Nie, len si zachytila, aby som ho zakryla, lebo to naozaj to aranžovanie alebo celku tej výrobe nie je žiaruce, aby ten drôt bol vidieť. Tak. To stačí takto tam zachytiť. Ono to potom ešte budeme asi nejak doťahovať trošku, nie, tie drôtiky? Záleží na nás, či ho chceme, aby stál. No akého my robíme teraz? Aký sa nám podarí? Dobre. Navlečieme, stačia 3-4 nejaké tie črepničky do seba dať. Môžeme sa vrátiť do toho predchádzajúceho, zapichneme, zatiahneme kliešťami. Zase ten drôt zakrieme nejakým tým machom. Hneď pod hlavu dávame ruky. A nohy spravíme ako? Nechceš mi pomôcť? No, môžem ti pomôcť. Ja tu máš črepníky, ale môžeš robiť nôžky. Tak ja použijem tieto menšie. Či sa chceš pištol? Ďakujem. Či kulka. Dobre. Spravíme druhú stranu. Zalepila si sa? Trošku. Budem s ním sedieť v hrantíku. Navždy. Dobre? Tak. Nohy? Áno, namotujeme nohy. Poriadne to obtočíme. Chudák. Úplne napevno mu. Nohy zafixujeme. A čo s tým drôtikom? Spravíme tam ofinku. Wow. Super. Kaž, tak. A bude nám tu držať. Dá sa takýmto postupom vyrobiť aj niečo iné? Ako panáčik? Ak si niekto trúfne, napríklad nejaké zvieratko, alebo máme tu jazvečíkov, alebo nejaké iné figurky, môžeme kľudne spraviť aj v životnej veľkosti. Že znamená, kúpime veľké črepníky a úplne... úplného strašiaka, môžeme so slamou, s klobúkom v záhrade, tak si myslím, že naozaj bude veľký strašiak, nebude to len dekoračná figurka. Prípadne sa s nimi môžete porozprávať.